Predstavujeme vám kolekciu Praha. Škandinávsky štýl, ktorý prináša do vášho domova pokoj, čistotu a nadčasovú eleganciu. Každý kus je vyrobený z masívneho duba, materiálu, ktorý vydrží celé generácie. Povrch je ošetrený ekologickým olejom, aby vynikla prirodzená krása dreva, jeho štruktúra aj jedinečný charakter. Minimalistické línie a premyslené detaily robia z kolekcie Praha dokonalú voľbu pre moderný interiér. Nábytok nemá rušivé úchytky. Všetko je zapustené priamo do dreva. V kolekcii nájdete komódy, vitríny, TV stolíky aj konferenčné stolíky. Každý jeden kus je precízne ručne vyrobený tak, aby spájal funkčnosť a krásu v dokonalej rovnováhe. Praha je kolekcia pre tých, ktorí hľadajú nábytok s dušou. Prírodný, poctivý a udržateľný. Nábytok, ktorý zútulní váš domov a pritom vám bude slúžiť dlhé roky. Objavte škandinávsku jednoduchosť. Objavte kolekciu Praha. Exkluzívne na našom webe